Pojďte, zabereme trošku. No. Prejdeme vôbec.
Kde pôjdeme? Na ktorej strane? Doprava, doprava. Čo? A poďte, zaverte ešte dopredu. Dobre. Vstúpime. To bolo dobre. Máte vodu v topánkach? Jasné. Máš? Tak dobre, aj ja. Nemáš, ja to odpadám. Vidíš? Tak chodíte aj vtedy, keď prišli, nie? Pekovný. Ešte nie. Ale. Tu má je tam také zúžené. Tam je problém, ne? Že vlastne to znači to strajka, kto je vyšný. Pôjde, že by vyšný skoro tam toho brehu a my drachajú ten jeho týmto starým korytom. Tam sú stromy napadané. Mhm. Thank you.
som minul videl na stavbe, že takto to je držať lopaty. Takto, hej. Aj padla. Asi prevrátili. No to je nejaká väčšia sa mi zdá prilba.